Posledný príspevok zo školy a síce pani inžinierku Izofovú zo základnej školy v Šamoríne a poprosil by som vás trošku stručnejšie, lebo sme sa dostali fakt veľmi nad čas. Ďakujem veľmi pekne. Takže dobrý deň prajem a dúfam, že vás neokrátim o vaše občerstvenie. Budem sa snažiť byť nejaká, neviem, či to zvládnem, ja som strašne ukecaná, takže vás upozorňujem. Moje meno je Ižofová, nie Izofová. Prichádzam zo Šamorína z obyčajnej základnej školy a s neobyčajnými žiakmi. A ako hovorí názov mojej prezentácie, hranice sú presne tam, kam si ich my sami položíme, to je veľmi dôležité. Ja nebudem veľmi hovoriť o tom, teda iba skrátka, ako planétu využijem na hodinách, pretože to toľko skvelých učiteľov predo mnou už povedalo, že už vás to možno ani nebaví, ale musím povedať úplne mimo môjho textu, ktorý som si strašne nacvičovala a skoro nič z neho nepoviem, že ma udivil pán Bélik a blahoželám mu, lebo on je veľmi skromný človek, ale podľa mňa pracuje úžasne. To som chcela povedať takto nahlas. Osobne ja som triednou učiteľkou 7. A triedy, ktorá mala to šťastie, alebo kvalitu, neviem, že pred 2 rokmi dostala titul najlepšej triedy na Slovensku, keď z 26 žiakov 25 malo čisté jednotky. Samozrejme, to spôsobili deti. Myslím si, že máme na škole veľmi veľa veľmi kvalitných kolegov, ale viete, nikdy nevyrobíte kvalitný, krásny, zlatý prívesok, keď to zlato nemáte. Môžete mať kvalitných tých rezbárov aj všetko možné. Keď nemáte materiál, keď nemáte s čím pracovať, tak sa môžete aj roztrhať. Ja som ten šťastný učiteľ, že mám tú česť, že sa mi dostalo toho, aby som učila takéto deti a sú veľmi pracovité a dodnes ten trend udržiavajú. Podľa mňa, keby dnes znova tú súťaž vypísali, tak možno by sme znova vyhrali, lebo stále je to 90% triedy, ktorí majú čisté jednotky dodnes, takže sú veľmi pracovití a veľmi snáživí. Lenže každý, kto učí, vie, že v 7. ročníku prichádza puberta. A puberta so sebou nesie veľmi veľa úskalí, hlavne lenivosť. Ja chcem povedať, že práve preto jeden učiteľ, ktorý to myslí vážne, by mal stále vnímať všetky časové a vekové obdobia a zmeny vo vývoji svojich žiakov, pretože je to veľmi dôležité. No a čo tu vidíte, to nie je náhoda vôbec žiadna, to sú naše, jak som to nazvala, obvodoobrázky. Chcem tým len ukázať, že tá kreativita tu je. Že ja si myslím, že aj kým tu nebola planéta vedomostí, veľmi veľa učiteľov sa snažilo vždy kreatívne pracovať. A toto je ukážka práce šiestaka, keď preberáte na matematike. Aha, učím matematiku a informatiku, to som zabudla uviesť. Keď učíte na matematike obvody trojuholníkov, štvorcov, obdĺžnikov, a samozrejme, neviem, ako to vidíte vy, ale tie deti, keď im neponúknete niečo zaujímavé, tak ich to strašne rýchlo prestane baviť. Alebo ščitovať do kolečka tie 3 čísla do kolečka, no, nuda. Takže my sme vymysleli na podnet žiakov takéto obvodoobrázky, ktoré sú vlastne akékoľvek obrázky, mám celú rodinu Simpsonovcov, Šrekov a hradov a lietadiel a čohokoľvek. Len keby som mala využiť len to aktuálne učivo, tak vlastne by som mala tie obrázky, viete, také pravouhle, lebo oni šiestáci ešte nevedia rátať dĺžku vlastne prepony pravouhleho trojuholníka, tak som im prezradila taký trik, lebo sa ma pýtali, že pani učiteľka, tak ako vyriešime tie šikmé čiary, lebo takto je to nuda. Tak som im prezradila trik. Neprezradila som im nové učivo. Prezradila som ich trik a tým pádom ich to strašne bavilo. Ten trik spočíval samozrejme v uvedení druhej mocniny, druhej odmocniny a Pythagorovej vety s tým, že som pomaly tieto názvy ani nepoužila. Deťom sa to strašne páčilo. Cítili sa veľmi lišiacky, že oni takýto trik už ovládajú. Trvalo to 5 minút a bez nejakého zaváhania to veselo používajú dodnes. Čiže učivo príde až budúci rok a ja im poviem, že to vy už dávno viete. No.
Práve tým som chcela ukázať to, že jeden správny učiteľ dodržiava pri svojom učení a má na pamäti stále to, aby každý žiak mal, aby vedel, aký je jeho cieľ, ktorý chce dosiahnuť. A nie len cieľ, povedzte mi vy, všetci, čo tu sedíte, chceli by ste pracovať niekde, kde by vám povedali, čo všetko máte robiť a nepovedali by vám, čo za to dostanete? Kto by tak chcel pracovať? Dajte ruku hore. Nikto? A vidíte to. A prečo chceme, aby deti tak pracovali? Ani oni nechcú pracovať, keď nevedia, že čo za to dostanú. Je to dosť dôležité, aby vedeli, čo za to dostanú. A teraz mi povedzte, keby ste vedeli, že tá práca bude skutočne strašne nudná, ale dostanete za to niečo, a potom by ste si mohli vybrať medzi prácou, ktorá by bola pre vás zaujímavá, ktorá by bola kreatívna a kde by ste vy dostali svoj priestor seba realizovať. A nie len, že by ste dostali tú odmenu, ale dostali by ste aj ten pocit toho úspechu, toho uznania. Toto, keď dáte deťom, tak tie deti budú pracovať o dušu. Vyťahnú zo seba to, čo ani sami nevedeli, že tam majú. A keď k tomu všetkému použijete aj nejaké nástroje a pomôžete im a ukážete im tie cesty, tie deti budú fantastické. Ak na toto jeden učiteľ zabudne, tak skončí takto. Myslím si, že toto je nočná mora každého jedného učiteľa, aby nemusel takýto zdesený sedieť pri katedre a deti mu skákali tak povediac na hlave. Je mi ľúto, keď musím povedať, že ja osobne poznám niekoľko takých učiteľov, ktorí takto dopadli, pretože zabudli na tieto motivačné veci. V mojej triede to nie je ľahké. V mojej triede, keď prídete na hodinu s bežnou dávkou príkladov, ktorú bežne máte pripravenú na hodinu, tak približne po 15, na neskôr 20 minútach ste skončili. A tie deti čakajú, že no a čo ďalej? Oni vám vyrátali v 5. ročníku v septembri, čo ja viem, 55 sčítaní a odčítaní 3 až 6 ciferných čísel. 55 kusov bez zaváhania a ešte som to stihla aj oznámkovať. Oni sú nenormálni v tomto smere a je radosť s nimi pracovať. A preto si myslím, že oni, aby ste im stihli dávať toľko práce a aby ste ich stihli aj hodnotiť, tak je veľmi dobré, keď máte hodnotiaceho partnera. A na to napríklad pre mňa osobne, okrem všetkého iného, čo tu kolegovia povedali a s čím súhlasím a nebudem opakovať úlohy, materiály, všetko je perfektné. Pre mňa osobne, pomiešala som, to vám poviem potom, takže tu ešte raz opakujem, že vlastne keď chcem takéto deti učiť a keď ich chcem posúvať ďalej, tak je veľmi dôležité, aby som sa snažila byť vždy tou kreatívnou, aby som snažila stále vnímať ich potreby, aby som sa stále sústredila na to, že či to, čo predvádzam, je pre nich dobré, či to vyhovuje, aby som to znova vždy prehodnocovala. Či je to dosť. A to je veľmi dôležité. Kritické myslenie, zamýšľanie sa nad sebou ako nad učiteľom, či pre túto triedu to bolo možno dobré, ale pre tú ďalšiu triedu možno moja príprava, alebo môj spôsob, alebo môj prístup už vhodný nie je. Čiže každýkrát, pri každej skupine to musím znova prehodnocovať. A pre mňa v tomto bola veľká pomoc napríklad práve Planéta vedomostí. Že mi to pomáhalo žiakov hodnotiť, že mi to pomáhalo byť kreatívnou. Ako náhle sa s ňou naučíte pracovať, tak aj na hodine máte pripravené čokoľvek, čo chcete. A tie deti radi počkajú tú minútku, keď to chcete robiť hneď na mieste. Veľmi radi. Oni vám povedia, pani učiteľka, dajte nám ďalší kód, lebo chceme ďalšie jednotky. U mňa je dosť bežné, že majú deti aj 30 známok za pol roka. Čiže nechápem, keď má niekto 4 známky a má s tým problém oznámkovať žiakov. Podľa mňa, keď dáme žiakom ciele, úlohy a jasné práce, tak oni to veľmi radi urobia, keď vedia, že aj vy dodržíte vašu stranu dohody a to znamená, že keď im poviete, že za to známku dostanú, tak ju sakra dostanú. Toto je ukážka jednej úlohy, ktorú vypracovali. Máme takú dohodu, keď urobia na 100% a budú mať len jednociferný počet chýb, tak dostanú odo mňa jednotku. Nebudete mi veriť, ale niekedy napríklad majú počet chýb 10, ale poznajú svoju triednu a vedia, že žiadna šanca. Tak sa do tej úlohy pustia ešte raz.
A neľutujú žiadny čas, lebo vedia, že keď prídu do školy a otvorím toto na tabulu, tak v tej sekunde majú jednotku zabezpečenú. A to ich motivuje ich to k výkonu, tešia sa tým jednotkám. Ja sa čestne priznám, že dávam aj jednotky s hviezdičkami, aj so smajlíkmi a mám už aj také pečiatky, slniečka, lebo aj deviatáci ich milujú. Proste to štandardné hodnotenie končím jednotkou, u mňa jednotkou začína a v mojej triede povedia len jednotka. Fakt vážne. Ja keď dám 100% písomku, tak dostanú jednotku s hviezdičkou. Takže keď je to nad 90%, ale nie je to 100, tak je to len jednotka pre nich. Ja by som vám prijala, aby ste s takýmito deťmi mohli pracovať. Je to zážitok. Druhá časť sa týka priamo nás, učiteľov. Druhá časť môjho príspevku. Veľmi často, áno, ja sa ponáhľam už, veľmi často sa stane, určite, podľa mňa tu v tejto sále sedíme učitelia, ktorí chcú pracovať, alebo pracovali, alebo už pracujú s planetou, že to už vyskúšali. Určite sa vám stáva, že by ste aj chceli možno, keby nejakí iní kolegovia tiež pracovali, ale oni sa takto tvária, ako to vidíte na mojom slajde. A spôsobujú to tri také najdôležitejšie, samozrejme kopa malých, ale tri také najdôležitejšie strachy. Jeden strach je strach vôbec z neúspechu. Oni sa proste boja, že zlyhajú pred žiakmi a oni nemiestnia pustiť z toho postavenia učiteľa. Ja som učiteľ, ja som neomylný, ja sa nemôžem zhodiť pred žiakmi. Druhá téma, alebo druhá časť strachu je strach z techniky. Boja sa, že sa im to nezapne, nevypne, nespustí, čokoľvek a nevedia, ako s tým naložiť. Ďalšia časť strachu je strach vlastne, ako som už povedala, z toho neúspechu a z výsmechu žiakov. Keď chcete takýchto kolegov navnadiť, aby pracovali nielen s planetou vedomostí, ale vôbec, aby sa snažili urobiť krok vpred. Viete, jeden učiteľ sa musí stále učiť. Matematici, informatici, fyzici, oni to chápu, lebo my sa musíme stále vzdelávať, hlavne informatici. Ale taký dejepisár sa raz naučí, že kedy bola aká vojna a ona bola vždy vtedy isto, aj za 20 rokov. A nie je na to zvyknutý, že on teraz má niečo inovovať. Viete, on to povedal už 40 krát a prečo by to nepovedal 41. krát. Takže treba ich presvedčiť o tom, že jeden správny učiteľ robí kroky vpred. Jeden správny učiteľ sa predsa musí vyvíjať s dobou. Nemôže stáť na mieste v dobe kamennej a prestupovať tam. Počítače sú tu, sú okolo nás a tie deti ich žerú. S tým nič nenarobíme. My si môžeme myslieť, že to možno je alebo nie je dobré. Dôležité je, čo si myslia oni. A ako tu kolegovia správne poznamenali, keď im dáte úlohu na počítači, tak ju urobia. Keď im ju dáte na papieri, tak možno si ju urobia tak pred hodinou 2 minútky. Hej, ale určite nie doma, určite sa tomu seriózne nevenujú. Česť výnimkám, samozrejme. Ale je to veľmi dôležité, aby toto pochopili. No a ako na to, teraz to už fakt urýchlim, vidíte, mám také striedme slajdy, aby som mohla viac kecať. Takže trpezlivo, ďakujem, trpezlivo, presvedčivo, vytrvalo, čo je veľmi dôležité po slovensky, lebo som videla kolegov, ktorí boli smutní, že ten druhý sa to nechce naučiť a púšťal mu všetko v angličtine a chudák nevedel po anglicky, tak to bolo dosť neférové, taká podpásovka. Takže jednoducho a veľmi prehľadne a opakovane. A prečo tam mám presne pod tým ten obrázok, ktorý tam mám, to nie je náhoda, týka sa to konkrétne tej planéty vedomosti. Učila som nieraz, učím v podstate v školstve som 13 rokov, učila som na gymnáziu, na základnej škole, dospelých ľudí, kolegov, každého možného a viem určite, že človek, ktorý nie je zdatný na počítači, potrebuje podklady. Nestačí mu to, že si odsedí jedno školenie, pretože pre neho je to príliš veľa informácií a po 5 minútach zabudol, čo ste klikli pred chvíľou. On to potrebuje dostať aj na papieri, aby to mohol doma nacvičovať, alebo potrebuje nejaké dobré postupy. A v tomto som ja videla veľmi veľkú silu planety vedomostí a to je presne táto časť, ktorú vám tu ukazujem, kde si mohli doma znova pustiť prezentácie, znova pustiť manuály, postupy a prejsť si ich, zastavovať, opakovať, až kým to nezvládli. Takže ja veľmi dúfam, že sa vám podarí natočiť ďalších kolegov na túto prácu a ďakujem vám za vašu pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Čakáte nejakú otázku? Áno.
A ja som veľmi rád, že spoznávam takú sebavedomú, nádhernú, šarmantnú pani učiteľku. Zdanie klame. A ďakujem veľmi pekne a otázku nemám tentokrát. Ďakujem veľmi pekne.